Nikola, dnes vysoké víťazstvo, pokorili ste tú hranicu 103 bodov v podstate z toho úvodného stretnutia proti Nitre, takže z tohto pohľadu asi spokojnosť. Tak, no neviem, že či je rozhodujúce to, že sme dali 103, myslím 107, neviem presne koľko bodov, ale hlavne ideme do každého zápasu naplno, či je to Slovan, či je to Nitra, či je to Good Angels. Je nám to vlastne úplne jedno, aj keď vážnosť toho zápasu je určite iná, ale tréner nás nabáda k tomu, aby sme ani jednu situáciu nepodcenili, lebo sa nám to môže potom vypostiť v tých zápasoch ťažších. Takže spokojnosť, ale vždy to môže byť lepšie. Je pre hráčky mentálne trošičku náročnejšia príprava na stretnutie so súperom, o ktorom vopred viete, že v tom tabuľkovom postavení nepatrí k absolútnej špičke? Tak my veľmi neriešime, že úplne tú prípravu na ten konkrétny zápas, ale proste makáme na každom jednom tréningu a fakt tréner od nás vyžaduje úplne 100% koncentráciu, či je to, no, je to úplne jedno, aký to je súper, takže musíme ísť do každého zápasu naplno. Nemáme na výber, že či to je taký súper alebo taký, takže ideme do každého zápasu naplno. Dnes bolo vidieť, že v podstate celé mužstvo sa bavilo tým basketbalom, že vám tam vychádzalo množstvo vecí, nielen v obrane, ale aj útočnej fáze a samozrejme bolo tam aj veľa pekných basketbalových momentov, kedy aj vy konkrétne, aj vaše spoluhráčky ste zahrali nezištne, posúvali ste ešte spoluhráčkam do lepšieho postavenia, takže asi sa príjemnejšie hrá proti takémuto superovi, alebo keď ste v laufe. Tak to určite, hlavne keď si na začiatku spravíte náskok 20-30 bodov, tak už si potom ten basketbal viac menej užívame a už to je také samo, že keď ste on fire, tak už to proste ide. A preto nemôžu v tom zápase prísť také časti hry, že myslíme na, ako sa ideme baviť basketbalom a ujde nám nejaké činnosti v obrane, takže to sa nám práve nemôže stávať, ale áno, bavíme sa, takže čo nám ostáva.